Kamaráti, čaute. My sa prechádzame po dne Liptovskej Mary. Poviem vám naozaj, že človek ani nedokáže uveriť tomu, koľko vody tu naozaj chýba. Niekde som čítal, že okolo zhruba 40%, ale naozaj je to masaker, no. Ale zase je to zaujímavé vidieť to dno, lebo asi tak často to nebýva až takto vypustené, no a nevidíte asi každý rok tieto zákutia na dne Mary. No my sa prechádzame po asfaltovej ceste. Niekedy, ktorá je ešte v celkom dobrom stave na to, koľko je pod vodou. Naozaj tá cesta ešte vyzerá celkom schopne, pretože je pod tou hladinou už niekoľko rokov. Tej vody tu chýba extrémne dosť. Pozrite sa, tu sú ešte plne zo stromov. Veslo z člna. Takže kamaráti, je to zaujímavé vidieť, takže určite sa príďte sem pozrieť na to a uvidíte, ako to vyzerá pod hladinou Liptovskej Mary. Ako môžete vidieť, naozaj extrémne veľa ľudí sem chodí, ale no, je to taký zvláštny pocit, keď sa na to pozeráte. Čaute.